Môžeme začať asi, dobre? Pekný podvečer. Vážená pani kontrolórka, pani zástupkyňa, poslankyňa, poslanci, vážená pani riaditeľka základnej školy, vážená verejnosť. V zmysle zákona 369 z roku 1090 znení skôrších predpisov bolo zvolané toto v poradí 19. verejné zasadnutie obecného zastupiteľstva vo volebnom období 2022-26. Ako vidím, tak trošku nám ešte zlyhala technika, tak nahrávacia, ale nakoľko ideme aj na video, tak kvôli zápisnici. Pokiaľ vyriešime tento prípad postupne. Miesto a čas zasadnutia obecného zastupiteľstva boli určené a vyhlásené samozrejme obvyklým spôsobom v obecnom rozhlase na úradnej tabuli. Pozvánka bola odoslaná pani hlavnej kontrolórke, pani riaditeľke základnej školy, ktorú týmto vítam. Z toho dôvodu, že jeden bod bude predkladať, alebo tam spolu predkladať pani riaditeľka. Nakoľko sme v podstate zvolali toto rokovanie kvôli dvom takým strategickým bodom, ktoré sú termínov viazané na koniec mesiaca február, tak sme k ním špeciálne nejak nezasadali v komisiách, iba tam, kde to bolo v povahe veci príslušné, s tým ale, že sme neposúvali do programu zastupiteľstva body, ktoré by sme nemali v minulosti prerokované v zastupiteľstve. Také riadne zastupiteľstvo alebo širšie zastupiteľstvo uvažujeme na koniec mesiaca marec, kde teda už dáme aj tie komisie, ktoré budú na programe komisií. Preto teda materiály sme nemali na komisiách, ale napríklad na rade školy. Konštatujem, že počet všetkých poslancov je 11, počet prítomných poslancov je 8. 7. Z rokovania sa ospravedlnili Jan Durina a Martin Pieš, neskorší príchod o pár minút avizoval pán poslanec Jakub Vida. S tým, že ako som povedal, ani sme neplánovali nejak rokovanie tohto zastupiteľstva iba kvôli dvom bodom, samozrejme pri nich to aj spomeniem. Len poviem, že samozrejme tak ako na zvukový záznam ideme aj na obrazový záznam. Z dnešného rokovania bude vyhotovené video. A v prvom bode tohto, alebo teda rokovania tohto zastupiteľstva prezentujem program pre lepšiu informovanosť verejnosti. Samozrejme potom ho dáme na schválenie rokovania na odsúhlasenie poslancov. S tým ale, že budú tam dve procesné zmeny. My sa rozhodli, že nepôjdu do hlasovania uznesenia, pri nich to povieme. Prvým bodom rokovania je otvorenie, nasledujúci alebo ďalším sú procedurálne body. Tretím bodom kontrola plnenia uznesenia obecného zastupiteľstva v lehote pod stáčnikom zo dňa 22. januára 2025. Ďalším správa hlavného kontrolóra obce lehota pod stáčnikom z vykonanej kontroly. Piatým správa o kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce lehota pod stáčnikom za rok 2024. Vítam pre zápisnicu pána poslanca Vidu. Ďalším bodom je správa hlavného kontrolóra obce lehota pod stáčnikom z kontroly prevodov nehnuteľného majetku obce lehota pod stáčnikom, ktorého všeobecná hodnota prevýšila 20 000 eur v roku 2024. Siedmým bodom je oprava uznesenia číslo 163/2024 zo dňa 5. decembra 2024. To je ten prvý bod, kvôli ktorému chceme, alebo sme chceli zasadať čím skôr. Tam sa stala chyba pri písaní, potom pri tom bode to rozvinieme. Ďalším termínovo viazaným je práve bod číslo 8, zriadenie športovej triedy v základnej škole, Školská ulica 766 alebo 766/2 lehota pod Stačníkom.
Tam máme, myslím, termín do konca februára, preto marca, tak preto sme to dali už teraz, ale má to nejaký proces. No a ďalšími bodmi, bod číslo 9 je nájom nebytových priestorov Tvoje zdravie SRO. Pri tomto bode nebudeme hlasovať, keď budeme predkladať materiál, poviem prečo. Ďalším je nájom nebytových priestorov Urbárske spoločenstvo Lehota pod Stačníkom čas Veľká Lehota. To platí aj pri tomto bode, taktiež keď budeme predkladať bod, poviem prečo. 11. bodom je dodatok číslo 1 k nájomnej zmluve Urbárske pozemkové spoločenstvo Lehota pod Stačníkom čas Veľká Lehota. 12. je zmena a doplnenie nájomných zmluv z dôvodu prevodu SHR na SRO, spoločnosť s ručením obmedzením. 13 je vyjadrenie obce k zriadeniu vecného bremena k nehnuteľnosti vo vlastníctve Urbaru Malá Lehota pozemkové spoločenstvo. 14 je schválenie spolufinancovania oprávnených výdavkov a neoprávnených výdavkov projektu modernizácia komunikácie na ulici Obrancov mieru v Lehote pod Stačníkom. 15 návrh na použitie rezervného fondu obce Lehota pod Stačníkom. 16 interpelácie poslancov. 17 diskusia rôzne. 18 slov pre verejnosť o 18. hodine. 19 záver rokovania. Najskôr sa spýtam, či má niekto návrh na zmenu, prípadne doplnenie programu. Ak nie, tak budeme hlasovať tak, ako program je predložený, alebo bol predložený. Ja prečítam prvé uznesenie. Začneme sedmičkou, alebo teda uznesením číslo 7. Ak dovolíte, prečítam hneď už návrh. Uznesenie číslo 7/2025 obecné zastupiteľstvo schvaľuje program rokovania obecného zastupiteľstva v Lehote pod Stačníkom konaného dňa 26. februára podľa zverejneného návrhu. Prosím, hlasujeme, kto je za. Ďakujem, konštatujem, že sa nikto nezdržal, nikto nie je proti. A pritom ide 8 poslancov. Ďalším uznesením je uznesenie, ktorým vykreujeme nazvime to predsedu návrhovej komisie, členov návrhovej komisie. Ak dovolíte, taktiež prečítam návrh uznesenia číslo 8 z roku 2025. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje návrhovú komisiu a overovateľov zápisnice. Predseda návrhovej komisie je Ida Šestáková. Členovia návrhovej komisie Robert Tonheiser a Vladimír Šesták. Členovia návrhovej komisie Robert Tonheiser a Vladimír Šesták. A za overovateľov zápisnice návrhol starosta obce poslancov Dušan Ďureje, Táňa Mitašová. Za zapisovateľku poveruje Jarmilu Včelkovú. Prosím, hlasujeme, kto je za. Konštatujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Čiže prvým pracovným uznesením z tej pracovnej časti budeme počítať od čísla 9. Uznesenie. Ďakujem. Môžeme, aby ho bolo vidieť aj materiál na tabuli. Prvým teda takým pracovným bodom je kontrola plnenia uznesení obecného zastupiteľstva v Lehote pod Stačníkom zo dňa 22. januára 2025. Bod predniesie pani kontrolórka. Nech sa páči, máte slovo. Ďakujem. Na zastupiteľstve konaného dňa 22.1.2025 bolo iba jedno uznesenie, ktoré je potrebné sledovať. Bolo to uznesenie, ktorým sa schvaľovali nové nájomné zmluvy pre 5 nájomníkov. Uznesenie k dnešnému dňu je splnené. Zmluvy pani Duková, Viveky a Jeckel boli zverejnené 31.1.25 a zmluvy pre pána Horváta a Bakitovu sú pripravené na podpis, pretože ich účinnosť je od 1.3., takže vždy tie nájomné zmluvy sa podpisujú poslednému dni predchádzajúceho mesiaca. V sledovaní stále zostávajú uznesenia o schválení vybudovania parkovacích miest
Tie v podstate neovplyvňuje činnosť obecného úradu, ale tých žiadateľov. A sú to uznesenia číslo 105, 184 z roku 23 a uznesenia číslo 18, 38, 44, 97, 98 a 164 z roku 24. A potom sú ešte dve uznesenia. Jedno je o zriadení vecného bremena, ku ktorému majú žiadatelia predložiť štúdiu, a k druhému geometrický plán, a sú to uznesenia číslo 37 a 59 z roku 24. Ďakujem, to všetko. Otváram rozpravu. Ak nie je nejaký návrh, tak poprosím návrh na uznesenie. To je také kratšie. Uznesenie číslo 9 z roku 2025. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie kontrolu plnenia uznesení obecného zastupiteľstva v Vojode pod Ptáčnikom zo dňa 22. januára 2025. Šachujeme s mikrofónmi, ale vždy je lepšie to video, keď hovoríme na mikrofóny, takže a ľudia nám potom hovoria, že aby sme hovorili na mikrofóny. Tak poprosím, hlasujeme, kto je za predmetný návrh uznesenia, kto je za. Ďakujem, konštatujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalším bodom je správa hlavného kontrolóra obce Vojota pod Ptáčnikom z vykonanej kontroly. Opäť bod predniesie pani kontrolórka. Ďakujem. Vzhľadom k tomu, že v posledných dvoch zastupiteľstvách som sa zo zdravotných dôvodov nemohla zúčastniť, takže tú správu o vykonaných kontrolách prednášam teraz. V súlade s plánom kontrolnej činnosti na druhý polrok 2024 som vykonala kontrolu dodržiavania zákona číslo 357 z roku 2015 o finančnej kontrole a audite a o zmene a doplnení niektorých zákonov na obecnom úrade a na základnej škole Lehota pod Vtáčnikom. Správy máte v materiáloch a predpokladám, že ste si ich prečítali, alebo teda sme si ich pozreli. Vlastné zistenia, závery vám poviem. Takže obec má vydanú samostatnú smernicu o finančnej kontrole číslo 1 z roku 2020, ktorá je účinná od 1.6.2020. Upravujú vykonávanie základnej finančnej kontroly, administratívnu kontrolu a kontrolu na mieste. Skontrolovala som pokladničné doklady za september 2024, prijaté faktúry od čísla 600 do 699, vydané faktúry od čísla 100 po 199 a interné doklady čísla 251 až 296, platové dekrety z roku 2024, dohody o vykonaní práce a dohody o dobrovoľníckej činnosti a obchodné zmluvy, ktoré boli zaúčtované a vystavené v prvom polroku roku 2024 a všetky dokumenty mali realizované kontroly v zmysle smernice. Takže tam neboli nebolo potrebné prijať žiadne opatrenia. Druhá kontrola bola takisto dodržiavanie zákona o finančnej kontrole, to bolo na základnej škole. Základná škola má tiež vydanú samostatnú vnútornú smernicu o finančnej kontrole, ktorá je platná účinná od 2.5.2019 a upravuje vykonávanie kontrol. Tam som skontrolovala pokladničné doklady, výdavkové od čísla 151 po číslo 274, príjmové doklady od čísla 1 po 26, faktúry prijaté od čísla 150 po 275 a vydané faktúry od čísla 1 po 40. Zmluvy uzatvorené v prvom polroku 24, pracovné zmluvy a dohody o vykonaní práce, platové dekrety a príkazy na úhradu. Všetky dokumenty okrem pracovných zmluv mali realizované finančné kontroly v zmysle smernice. V priebehu kontroly boli tieto finančné chýbajúce záznamy doplnené a preto nie je potrebné prijať žiadne opatrenia. Ďalej sme v priebehu minulého roku riešili niekoľkokrát, myslím, že aj na zastupiteľstve,
aj na obecnom úrade používanie fondu prevádzky údržby a oprav bytových domov. A vzhľadom k tomu, že boli určité disproporcie, alebo teda obecné zastupiteľstvo muselo dotovať fond údržby pre opravu bytového domu, tak som viac menej z vlastnej iniciatívy vykonala kontrolu tvorby tvorby fondu prevádzky údržby a oprav bytových domov a výpočet nájmu v bytových domoch. Obec má všeobecne záväzné nariadenie prijaté o prideľovaní bytov a takto, aby som sa nezamotala, hej. Takže v prvom rade fond údržby. Všeobecne záväzné nariadenie číslo 3 z roku 2019 stanovila obec v zmysle paragrafu 18 odsek 2 zákona 443 z roku 2010 tvorbu fondu oprav vo výške 0,5 % nákladov na obstaranie nájomného bytu ročne, čo je minimum, ktoré je možné stanoviť. Výpočet tohto fondu je v poriadku. Otázka je, že či teda nie je potrebné sa zamyslieť nad tým, či netreba prehodnotiť a zvýšiť percento, aby bolo dostatok finančných prostriedkov na jednotlivých účtoch jednotlivých bytových domov, keďže nestačili na to, aby sa mohla vykonať nejaká oprava. Potom v roku 2020 prijalo obecné zastupiteľstvo všeobecne záväzné nariadenie o podmienkach prideľovania bytov určených na nájom pre občanov postavených s podporou štátu, v ktorom určuje podmienky pridelenia bytov uchádzačov a podmienky nájmu. V paragrafe 4 zásady prenajímania nájomných bytov podľa paragrafu 12 zákona 443 z roku 2010 v platnom znení v bode 11 hovorí: výška nájomného za byt sa stanoví v zmysle platných právnych predpisov. Pre jednotlivé bytové domy nikde nie je stanovená výška nájomného. Nenašla som žiadne uznesenie obecného zastupiteľstva, v ktorom by stanovilo výšku nájomného. Zákon alebo tie ďalšie predpisy, na ktoré sa všeobecne záväzné nariadenie odvoláva, hovorí, že maximálne ceny ročného nájmu bytov obstaraných z prostriedkov štátu sa určujú vo výške 5% z obstarávacej ceny bytu. To je maximum. Keď som prepočítala pre jednotlivé bytové domy obstarávaciu cenu a výšku nájomného, tak vychádza pre porovnanie rozdiel v percente nájmu až 0,88%. Čiže jeden bytový dom má 3,48%, ďalší bytový dom má 3,067%, ďalší má 3,19%, jeden má 3,94%, ďalší má 3,21% a ďalší 3,27%. Keďže by malo ísť o rovnaké podmienky pre všetkých nájomníkov, predpokladám, tak by som navrhovala obecnému zastupiteľstvu zaoberať sa touto problematikou a starostovi nájsť riešenie a pripraviť podklady pre rozhodovanie obecného zastupiteľstva. Aktualizovať jednotlivé obecné normy tak, aby boli podmienky pre všetkých nájomníkov jednotné a aby riešili aj zabezpečenie udržateľnosti financií pri údržbe jednotlivých bytových domov. Zároveň dávam do pozornosti aj vyhlášku Ministerstva dopravy Slovenskej republiky číslo 281 z roku 2024 o regulácii cien nájmu bytov vo verejnom sektore, ktorá dovoľuje v paragrafe 1 odsek 2 hodnotu bytu zvýšiť o infláciu, ak inflácia presiahne 2% za predchádzajúci rok.
takéto zvýšenie by sa malo uplatniť už v kalendárnom roku, nasledujúcom po kalendárnom roku, v ktorom sa hodnota bytu podľa odseku 1 určila. Čiže keďže hodnota bytu bola určená pred koľkými rokmi, tak v tomto roku by mohlo dôjsť k úprave nájomného infláciu. Myslím, že minulý rok bola inflácia 2,9%. Ak teda, ale v prvom rade si myslím, že by bolo potrebné zaoberať sa tým nájomným. Ďakujem. Že to boli kontroly, ktoré som vykonala. Ďakujem. A predtým, ako otvorím rozpravu, diskusiu k tomuto bodu, poviem pár vecí. No jasné, Fond údržby oprav nám nepokrýva potrebu týchto stavieb. Boli stávané neúplne kvalitne. Aj teraz realizujeme odstránenie jednej havarijnej situácie na bytovke 45. Minulý rok sme opravovali tečúce strechy. Snažili sme sa v tom 24. sanovať aj tvorbu plesní systémovo, teda riešiť zateplovanie tých balkónových prekladov podobne. Tuto máme ďalšie problémy, no tak ako vyplynulo z kontrolnej správy aj v minulosti museli sme zosúľadiť to, čo nám vytkla pani kontrolórka, staré nejaké, alebo teda dlhoročné nejaké dokumentácie, interné predpisy, všeobecne záväzné nariadenia, za všetky spomeniem, všeobecne záväzné nariadenie o určení názvu ulic, podobne, sme postupne plnili. Máme tu ďalšie úlohy, tak musím nájsť riešenie. Ja k tomu plánujem zvolať aj za bytovú komisiu, takú pracovnú poradu, povieme si, že ako ďalej. A budeme tam hľadať nejaké riešenie, aby sme zosúladili či už negatívnu alebo pozitívnu diskrimináciu v tomto. A samozrejme musíme reflektovať aj novú vyhlášku ministerstva dopravy, ktorá nás aj termínovo viaže, ak si nemýlim pani kontrolórka, do konca roka 25 však, no, tak do konca 25 musíme prijať zmeny také, aby sme boli s našim všeobecne záväzným nariadením v súlade s právnymi aktmi vyššej právnej sily, čiže zákonom o vyhláškou, aby nám to prokurátor aj nenapadol. Čiže ďakujem za tú kontrolu a budeme venovať následujúce týždne. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Keď sme teda aj prechádzali nejak s členmi bytovej komisie, tak vidíme, že čo prinesie čas. Ale teda budeme k tomu pracovať poradu. Dobre? Nech sa páči, pán predseda. Na doplnenie, ak sa to len tak jednoducho matematicky spočítate, len pri dvoch bytových domoch za tých 30 rokov sa splatí 100% pôvodnej ceny bytového domu. Niektoré sú nastavené tak, že tá splátka ročná krát 30 rokov, na ktorú je doba vlastne nájmu alebo poskytnutia úveru, iba pri dvoch to dosiahne za tých 30 rokov viac ako 100%. Pri ostatných je to vlastne menej, je to 92, 96, 8, takže ani tou splátkou nájmu sa nedosiahne splatenie tej pôžičky, čo je vlastne princíp toho, že z nájomného by sa mali splácať tieto úvery. Istina, nehovoríme o úrokoch, iba o istine. Preto je tam tá možnosť, že môže byť výška ročného nájmu do 5%, aby vlastne tá obec za tých 30 rokov si vyzbierala 150% hodnoty bytového domu, kde sa odrazí aj nejaká amortizácia, všetko plus inflácia, aby sa to aspoň takýmto spôsobom vrátilo. Sú ešte nejaké príspevky do diskusie? Ak nie, tak prosím na uznesenie. Uznesenie číslo 10 z roku 2025. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie správy hlavného kontrolóra obce Lehota pod Vtáčnikom z vykonaných kontrol. Ďakujem, hlasujeme, kto je za. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Nie. Poprosím, ďalšie uznesenie sa týka ďalšieho bodu. Správa o kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce Lehota pod Vtáčnikom za rok 2024.
Tak poprosím pani kontrolórka ešte raz. Za posledný krát. Ešte dva. V zmysle zákona som povinná predložiť správu o kontrolnej činnosti za predchádzajúci rok, čiže za rok 2024. Finančné kontroly na mieste, tie ste teraz počuli dodržiavanie zákona o finančnej kontrole a audite a kontrole výpočtu nájmov v bytových domoch. Ďalej ku každému zastupiteľstvu vykonávam kontrolu plnenia uznesení obecného zastupiteľstva. Ostatné činnosti, ktoré sú, tak to je pravidelná účasť na zasadnutia obecného zastupiteľstva. V podstate podielam sa pri spracovaní vnútorných predpisov a pri podkladoch a spracovaní všeobecne záväzných nariadení, ktoré boli príjmané v priebehu roka. No a účasť na odborných seminároch a vzdelávaní. Ďalšie predložené materiály, ktoré som spracovala pre obecné zastupiteľstvo, to bolo spracovanie plánu kontrolnej činnosti na druhý pôrok 24 a prvý pôrok 25, odborné stanovisko k návrhu záverečného účtu za rok 23, odborné stanovisko k návrhu rozpočtu na roky 25-27. Vypracovala som správy o plnení uznesení predložené na obecných zastupiteľstvách a správy o vykonaných kontrolách. Teraz si tak všetko. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za ten rok 24, za prácu. Boli ste na veľkou oporou, najmä keď sme po tej veľkej kontrole potom museli aplikovať tie zmeny alebo prijímali nové či už smernice alebo všeobecne záväzné nariadenia. Myslím, že to bolo na decembrovom zastupiteľstve, kde sme mali teda 9 všeobecne záväzných nariadení, ak sa nemýlim, tak to bol riadny maratón. VZDN-ko sa nerodí len tak, že to má nejaký proces. Takže tam som cítil veľkú vašu pomoc. Ďakujem. Ak má ešte niekto príspevok, ak nie, tak poprosím návrh aj tohto uznesenia. Uznesenie číslo 11 z roku 2025. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie správu o kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce Lehota pod Vtáčnikom za rok 2024. Hlasujeme, kto je za. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Nie. Zobrali sme na vedomie. Ďalším bodom opäť predniesie pani hlavná kontrolórka správa hlavného kontrolóra obce Lehota pod Vtáčnikom z kontroly prevodov nehnuteľného majetku obce Lehota pod Vtáčnikom, ktorého všeobecná hodnota prevýšila 20 000 eur v roku 2024. Nech sa páči, máte slovo. Ďakujem. Takže správu ste znovu mali v materiáloch. Skrátke výsledok kontroly je, že obec Lehota pod Vtáčnikom predávala majetok, hlavne pozemky. Ich výmera a ich cena ďaleko nepresahovala sumu 20 000 eur, takže v roku 2024 obec nepredala žiadny nehnuteľný majetok, ktorý by presahoval túto hodnotu. Ďakujem. Keď by sme ho mali. Ale nemáme, takže nič, je to len zákonná povinnosť. Ale otváram diskusiu. Ak nie, poprosím návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 12 z roku 2025. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavného kontrolóra obce Lehota pod Vtáčnikom z kontroly prevodov nehnuteľného majetku obce Lehota pod Vtáčnikom, ktorého všeobecná hodnota prevýšila 20 000 eur v roku 2024. Tak poďme na hlasovanie. Kto je za? Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Nie. Ďakujem. Týmto zoberieme slovo pani kontrolórke. A ideme na bod číslo 7. To je oprava uznesenia číslo 163 z roku 2024 zo dňa 5. decembra 2024. Vlastne kvôli tomuto bodu rokujeme dnes, chceli sme tej rodine pomôcť. Žiaľ, chyba sa stala na našej strane v písaní a zamenili sme si, to je jedna teda z tých časti parciel pod rodinným domom, ktorých sme mali niekoľko v minulom období, v minulom roku.
a tu nám ušlo číslo parcely, nakoľko je to teda dosť taká väčšia vec a nemohli napríklad si stavebne povoliť rekonštrukciu domu, čo sa týka stavebného úradu a podobne, tak sme túto chybu chceli odstrániť tak nejak v zrýchlenom konaní alebo režime a preto sme nechceli čakať na tú marcové zastupiteľstvo. Mali sme to v komisiách, mali sme to všade. Tam sme myslím štvorku zamenili za dvojku, číslo nominálne, alebo teda v hodnote. Otváram diskusiu. Ak nie, tak poprosím návrh na uznesenie, to je uznesenie číslo 13. Nech sa páči. Uznesenie číslo 13 roku 2025. Obecné zastupiteľstvo POA berie na vedomie návrh na zmenu a doplnenie textu uznesenia obecného zastupiteľstva číslo 163/2024 zo dňa 5.12.2024. POBE schvaľuje zmenu a doplnenie uznesenia obecného zastupiteľstva číslo 163/2024 zo dňa 5.12.2024, ktoré po úprave bude znieť takto. Uznesenie číslo 163/2024. Obecné zastupiteľstvo POA berie na vedomie informáciu o zverejnení zámeru predaja alebo zámeny časti pozemku parcela registra E katastra nehnuteľnosti číslo 3/135 a celej parcely registra E katastra nehnuteľnosti číslo 3/1295/7 katastrálne územie Lehota pod Vtáčnikom. Zámer bol zverejnený na úradnej tabuli obce a webovom sídle obce dňa 1.10.2024 a je zverejnený dodnes. POBE schváľuje predaj nehnuteľného majetku vo vlastníctve obce Lehota pod Vtáčnikom, pozemok parcela registra C katastra nehnuteľnosti číslo 1814/5, katastrálne územie Lehota pod Vtáčnikom, zastávaná plocha a nádvorie o výmere 209 m2, zapísané na liste vlastníctva číslo 4418, katastrálne územie Lehota pod Vtáčnikom, vedený katastrálnym odborom okresného úradu Prievidza, okres Prievidza, zameraný geometrickým plánom číslo 119/2024 zo dňa 1.10.2024, vyhotovený Geo Econ SRO, ulica Poľovníkov 4583/4, 94901 Nitra, IČO 46448-276, úradne overeným pod číslom 1280/2024 dňa 18.10.2024, pozemok parcela registra C katastra nehnuteľnosti číslo 1812/4, katastrálne územie Lehota pod Vtáčnikom, zastávaná plocha a nádvorie o výmere 25 m2, zapísané na liste vlastníctva číslo 4418, katastrálne územie Lehota pod Vtáčnikom, vedený katastrálnym odborom okresného úradu Prievidza, okres Prievidza, odčlenený v zmysle geometrického plánu číslo 119/2024 zo dňa 1.10.2024, vyhotovený Geo Econ SRO, ulica Poľovníkov 4583/4, 94901 Nitra, IČO 46448-276, úradne overeným pod číslom 1280/2024 dňa 18.10.2024, vyhotoveného pre magistra Patrika Martoša, Suchý potok 575/2, 97242 Lehota pod Vtáčnikom a inžinierku Luciu Vidovú, obrancov mieru 426/71, 97242 Lehota pod Vtáčnikom za cenu 7000 eur, čo je všeobecná hodnota, ktorá bola stanovená znaleckým posudkom číslo 57/2024 zo dňa 21.10.2024, vypracovaným inžinierom Slavomírom Cifrikom, znalcom v odbore stavebníctvo, ako dôvod hodný osobitného zreteľa v zmysle paragrafu 9a odsek 15 písmena F zákona SNR číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí znení neskorších predpisov v zmysle zásad hospodárenia a nakladania s majetkom obce Lehota pod Vtáčnikom, ktoré boli schválené uznesením obecného zastupiteľstva číslo 177/2023 zo dňa 13.12.2023 a sú zverejnené na webovom portáli obce Lehota pod Vtáčnikom a k nahliadnutiu na sekretariate obecného úradu Lehota pod Vtáčnikom. Dôvod hodný osobitného zreteľa je, že pozemok funkčne prislúcha k susediacemu pozemku vo vlastníctve žiadateľa a ide o dlhodobé užívanie bez právneho dôvodu. Náklady spojené s vkladom kúpnej zmluvy do katastra nehnuteľnosti znáša v plnej výške kupujúci. Ďakujem za uznesenie. My sme sa len trošku pousmiali nad názvom tej ulice, že ulica Poľovníkov. Prosím, hlasujeme, kto je za. Ďakujem.
Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Konštatujem, sme boli za. Ďalším bodom je bod číslo 8, zriadenie športovej triedy v základnej škole v Lhote pod Stačníkom. Poprosím pani riaditeľku, nech sa páči, poď za mikrofón a dnes materiál. Ešte raz ťa vítam v Tretice. Pekný podvečer. Ďakujem za pozvanie a teda možnosť odprezentovať alebo tú žiadosť o zriadenie športovej triedy. Takže ako samotný názov hovorí, športové triedy sa zriadujú pre športovo talentované deti spravidla po ukončení 4. ročníka základnej školy. Spravidla sa zriadujú tiež so zameraním na kolektívne športy, v našom prípade teda pôjde o hádzanú a futbal. Radi by sme otvorili športovú triedu v školskom roku 2025-26 od septembra tohto roku. S tým teda, že predpokladáme, že by sme otvorili 2 triedy, z toho jednu triedu v 5. a jednu triedu v 6. ročníku. Predpokladaný počet žiakov v jednej triede by mal byť tých 18 až 20. Ideálne môže byť samozrejme viac v zmysle platnej legislatívy. Pokiaľ ide o kritéria prijatia žiakov do tejto triedy, tak sú to klasické kritéria na overenie špeciálnych schopností a zručností, pokiaľ ide teda o tú pohybovú prípravu žiakov, teda pôjde o klasické talentové skúšky, ktoré by sa teda konali v priebehu mesiaca máj 2025. Pokiaľ ide o odborné, technické a materiálne zabezpečenie výučby športovej prípravy v týchto triedách, tak to by sa všetko realizovalo v zmysle toho štatútu, ktorý vydá teda základná škola. Predpokladám, že ten materiál máte k dispozícii na preštudovanie. Spolupracujúce subjekty, s ktorými bude škola uzatvárať dohodu o spolupráci pri zabezpečovaní športovej triedy, sú náš obecný futbalový klub Baník Lhota pod Vtáčnikom a hádzanársky oddiel Lhota pod Vtáčnikom. Prečo by sme chceli zriadiť takúto triedu? Tých dôvodov je niekoľko. Máme šikovné, talentované deti, ktoré už v súčasnosti dosahujú pekné úspechy, či už hádzanári alebo futbalisti. Bola som dotazovaná, že prečo len tieto 2 také klasické, také staromódne v úvodzovkách športy. No preto, lebo tu máme takú stabilnú základňu a ten potenciál rozvoja. Samozrejme, pokiaľ by išlo ten počet minimálny, počet žiakov v týchto triedách, je možné tú triedu doplniť aj žiakmi, ktorí by sa venovali napríklad individuálnym športom, ako je atletika napríklad. Ďalším dôvodom, samozrejme, to by bolo to zvýšenie atraktivity školy. Je fajn, keď sa tie deti profilujú. Takže ja som hovorila na rade školy o tom, že naozaj treba podporovať tie deti, ktoré talent majú a treba ich podporovať o to viac, že naozaj nejde nám v tej škole o podporu tých talentov a tých skvelých výsledkov a percent, ale aj toho zdravého životného štýlu detí a našich žiakov. Takže to je jeden z hlavných dôvodov, prečo. Naozaj som povedala aj na rade školy, že aj keď tá športová trieda vytvorená bude, stále ten potenciál bude vychádzať z tých našich detí, našej obce. Takže nečakajme hneď, že budeme majstri Slovenska, majstri Európy. Proste stále to budú naše deti, ale malo by nám ísť o ich všestranný rozvoj. A ku tomu patrí teda aj ten zdravý životný štýl. A teda naozaj neradi by sme ich videli len na uliciach, niektoré riešili drogové problémy a mobilné telefóny. V neposlednom rade si myslím, že taká športová trieda aj zvýši atraktivitu školy ako takej. Mám prísľub teda športových klubov, že teda by sa táto trieda spropagovala aj v obciach na vôkol, v obciach, z ktorých deti nám hrávajú či už futbal alebo hádzanie. Takže predpokladáme, že by došlo aj k zvýšeniu počtu žiakov školy. No a teda v neposlednom rade naozaj na záver aj to, že myslím si, že spolupráca s oboma menovanými športovými klubmi je dobrá, na dobrej úrovni, ale toto by prispelo ešte k zvýšeniu tej spolupráce, zlepšeniu spolupráce a napokon aj ten trojuholník rodič, športový klub a škola, čo tiež nie je zanedbateľné. Pokiaľ ide o ten proces zriadenia tejto športovej triedy, bolo to prerokované v pedagogickej rade našej školy. Zriadenie takejto triedy naozaj korešponduje s víziou školy a taktiež teda bol tento zámer prerokovaný na rade školy dne 13. februára 2025 a stanovisko rady školy bolo kladné. Za predpokladu teda, že dnes zriaďovateľ školy teda odsúhlasí a vyjadrí súhlas so zriadením školy, tak plánujem zrealizovať potom také rodičovské združenie pre rodičov, kde trieda bude odprezentovaná, podmienky realizácie, všetko potrebné a v prípade záujmu dúfam teda, že tie triedy budú v septembri otvorené. Ďakujem. Ďakujem za prednes materiálu. Otváram diskusiu.
A len teda poviem, že rada školy odsúhlasila samozrejme zriadenie športovej triedy. Vítame to, je to výborný krok správnym smerom. Berieme to také, že krok číslo 2, školstvo v Lehote pod Stáčnikom urobiť trošku inak, lepšie, alebo teda krok číslo 3 aj po tej kurikulárnej reforme na základnej škole. Ale z pohľadu nášho školstva, teda prvým bolo spojením, alebo je proces spojenia materských škôl a do budúcna. Nechceme zase všetko robiť naraz, ale postupne, tak to je základná umelecká škola pod školou, ale najskôr chceme aplikovať tieto zmeny, alebo novinky, ktoré sme si dali v koncepcii, alebo teda v nejakom pláne do budúcna. Taktiež áno, v celej diskusii zaznelo, prečo hádzaná futbal, lebo naozaj tie deti, ktoré hrajú hádzanú a futbal, sú veľmi, veľmi talentované. Vidno to aj na posledných výsledkoch dievčat v hádzanej. Dokážu teda stabilne porážať medzinárodnej konfrontácii svojich rovesníkov a rovesničky v Polsku, v Česku a podobne. Na tom treba stavať a myslíme si, že to pomôže základnej škole ako takej. Hej. V konečnom dôsledku potrebujeme mať školu úspešnú, lepšiu, ale čokoľvek v škole alebo v školstve urobíte, tak sa ukáže nie hneď, ale za nejakých 5-6 rokov. Ale o tom to je, no, na školstvo treba myslieť tu a teraz a to ovocie sa bude zbierať niekedy v budúcnosti. Takže oceňujem aj prístup školy, hej, že sa týka športových tried. Pán starosta, ak dovolí, že ešte doplním, lebo táto otázka bola riešená možno 4 roky dozadu a chcem vysvetliť, prečo teda to stanovisko moje teraz je iné ako v minulosti, kedy som zriadenie tej športovej triedy zase neodmietala. Bolo to z dôvodu toho, že vtedy platili iné legislatívne podmienky. Vtedy sa dala urobiť športová trieda tak, že deti mali nejaké hodiny športovej prípravy navyše, ale na úkor iných predmetov. Čiže bolo im potrebné zobrať z matematiky, slovenčiny, alebo prosto už sa musel nastaviť učebný plán tak, že disponibilné hodiny neboli venované nejakému predmetu, hej, ale teda športovej príprave. Tam sa zmenili tie podmienky v tom duchu, že tá športová trieda ako taká bude mať všetky tie predmety, ten učebný plán ako taká klasická, bez špecializácie trieda s tým, že budú mať len 3 hodiny športovej prípravy navyše, ako keby, a zintenzívni sa príprava s tými športovými klubmi. Navyše, teda čo zmenilo môj postoj k zriadeniu športovej triedy, to sú aj tie zmenené podmienky, aj pokiaľ ide o to materiálno-technické zabezpečenie. 4 roky dozadu sme nemali hádzanárske ihrisko v tej podobe, ako ho máme dnes. Nemali sme atletický oval, umelú trávu, nemali sme funkčný bazén a tak ďalej. Za čo teda chcem poďakovať aj zriaďovateľovi a pánovi starostovi osobitne za tú podporu, ktorú škola dostala. Takže aby ste rozumeli teda, že prečo som teraz nejako otočila, alebo mám iný názor ako 4 roky dozadu. Ďakujem. Ďakujem. Sú ešte nejaké príspevky do diskusie? Ak nie, tak poprosím návrh na uznesenie. Ďakujem ešte raz za prezentáciu materiálu. Uznesenie číslo 14 z roku 2025. Obecné zastupiteľstvo po A berie na vedomie návrh na zriadenie športovej triedy v základnej škole Školská 766/2 97242 Lehota pod Vtáčnikom. Po B schvaľuje zriadenie športovej triedy v základnej škole Školská 766/2 97242 Lehota pod Vtáčnikom IČO 3612676 v zmysle predloženého návrhu. Poďme k hlasovaniu, poprosím, kto je za. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Ak nie, tak poďme k ďalšiemu bodu. A tým je nájom nebytových priestorov pre Tvoje zdravie SRO. Ak dovolíte, tento materiál prednesiem ja, ale myslím, predvčerom nadobudol úplne iný význam. Pôvodne sme pani doktorke detskej, pani doktorke Teranovej chceli odpustiť nájom. Nie lebo by sme to nejak tak cítili, ale preto, lebo máme so zdravotným strediskom nejaké plány. Tam vidíte aj sondu k projektu rekonštrukcie tejto budovy
na rozšírenie zdravotného strediska. Avšak nebudeme čítať ani uznesenie, ani materiál tak, ako je, ale nebudeme ho sťahovať z toho dôvodu, že pani doktorka poslala na obec Lehota pod Stačníkom list. Klesol jej veľmi výrazne počet pacientov a zatvára ambulanciu k 31.5.2025, pardon, 31.5.2025 ruší obvod a tým celý predmet nájmu alebo predmet tohto bodu stráca zmysel. Ja mám s pani doktorkou zajtra rokovanie o 11. hodine. Avizovala to každý rok, že chce zrušiť svoju ambulanciu, že už nie je rentabilná. Tento rok teda sa to už nepodarilo udržať. Celý ten proces je taký, že samozrejme deti budú musieť ísť iným detským lekárom, lekárkam. Trenčiansky samosprávny kraj nemá ďalších lekárov. Asi vidíte, čo sa deje v nemocnici. Môžem povedať, že my komunikujeme s dvomi doktorkami, ktoré sú v nejakom štádiu atestácie, tak detskej, ako aj všeobecnej pre dospelých. A snažím sa ich dostať do Lehoty pod Stačníkom. Nie je to horizont tohto roka, ani horizont roka 26. Nechcem byť úplne konkrétny, lebo na jednom z zastupiteľstiev som povedal meno konkrétnej doktorky a poviem tak, že išla do inej ambulancie v minulosti, tak som aj opatrný na tieto slova, že čo ďalej. No a jedna z podmienok, chceme, aby to boli fungujúce zdravotné služby, zdravotnícke služby, tak je rekonštrukcia ambulancií. Tak ako to je nastavené, tak toto ďalej nejde. Nikoho normálneho tam, nikoho mladého tam nedostaneme. Možno je chyba, že celé zdravotnícke služby sa neriešili v minulosti, alebo teda nejak systematicky. Je to ďalšia vec, ktorú musíme riešiť zahorúca. Nevadí, my nejaké riešenie na stole máme a ideme si po ňom. Žiaľ, musíme prerábať projektovú dokumentáciu, lebo táto budova je tiež na nevysporiadaných pozemkoch. To má dopad nielen na prístupnivo rozpočtových zdrojov, ale aj na stavebné povolenie alebo ohlásenie stavebných úprav, ak sa priestor aj debarierizuje. A aj čo sa týka majetkoprávnych vzťahov, tak niekde smerujeme. Myslím, že včera nám prišlo z katastra, že nám zapísali ďalších 9 zápisov, čiže aj čo sa týka majetkoprávnych vecí, toto riešime a tak, aby sme riešili majetkoprávne vzťahy a vôbec išli do rekonštrukcie tohto zariadenia alebo vôbec časti obecného úradu na zdravotné stredisko. Nič s tým nenarobíme na teraz. Tá situácia neteší, môžeme ho len vyriešiť. Ja mám rád koncepčné riešenia bez medových motúzov popod nos, takže riešenie, ktoré mám, nie je na riešenie roka 2025, ale pre ďalšie obdobie. Ale som presvedčený, že ak tu dostaneme vekovo mladých ľudí, s ktorými rokujeme a ktoré chcú aj zmluvu o budúcej zmluve, čo mi príde ako veľmi, veľmi dobrý záväzok v náš prospech, tak to bude také naštartovanie
zdravotných služieb, ktoré sú aktuálne poskytované, ale umierajú. Pani doktorka, myslím, že slúžila 3 dní, ku koncu už len 2 dní, aj to len popoludní, takže tých detských pacientov mala veľmi, veľmi málo. A v najbližšom čase očakávam rovnaké rozhodnutie aj pána doktora Všeobecného. S každým sa stretávam každý pol rok, takže tak. Čo som chcel, som povedal, ja otváram diskusiu k tomuto bodu, ale tak nebudeme hlasovať ani o tom uznesení, stráca absolútne význam a zmysel, ale sme to nechceli sťahovať z bodu programu, ale chcel som povedať tieto skutočnosti. Pani doktorka má teda tiež svoj vek a končí hlavne teda v týchto 2 dôvodoch, ktoré som povedal, vek a nedostatok pacientov. A tak. Ak k tomu chce niekto niečo povedať, nech sa páči. Ako som povedal, tak pracujeme na projektovej dokumentácii. Tu máme prebrať zhodou okolností zajtra bez zatiaľ rozpočtov, potom začneme proces stavebný, nejaké výzvy a teraz už čo sa týka centier integrovanej sociálnej služby, to je po novom v časti zdravotné stredisko v obciach už nie sú. Nám ušla kvôli majetkoprávnym vzťahom, teda vítajte v mojom svete plaču a nárekov, prečo nemôžeme čerpať finančné zdroje mimo rozpočtové. Ďakujem. Ak teda nie sú príspevky do diskusie, pán prednosta hovorí, že poďme na to uznesenie 15 na vedomie, berieme na vedomie, tak zoberme na vedomie teda to uznesenie 15, aby sme to mali právne v poriadku. Poprosím ale. Uznesenie číslo 15 z roku 2025. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie informáciu o prijatej žiadosti o skončenie nájmu nebytových priestorov spoločnosti Tvoje zdravie SRO Prievidza. Hlasujeme, kto je za. Zdržal sa niekto. Je niekto proti. Ďakujem za hlasovanie. Pôjdeme teda na uznesenie 16, ale tu tiež meníme uznesenie ako také, alebo teda to pôvodné, ten náš pôvodný zámer. Poďme ale na uvedenie bodu, to je nájom nebytových priestorov Urbárske pozemkové spoločenstvo Lehota pod tlačníkom Čas Veľká Lehota. Pôvodne alebo teda komunikujeme s urbárskym spoločenstvom tak, ako aj vo Veľkej Malé Lehote, snažíme sa samozrejme, čo sa týka klubov, spolkov, mať dobré vzťahy. Máme veľmi dobré vzťahy s urbárskym spoločenstvom, no a urbárske spoločenstvo chce nejaký priestor, office pre svoj výbor, respektíve pre uloženie svojich písomností. My sme im teda ponúkli budovu kultúrneho domu, ktorý chceme, alebo kde už majú sídla napríklad aj záhradkárske spoločenstvo, divadelníci, a teda aj urbár. Nakoľko sme v jednej výzve a pani zástupkyňa Ida Šestáková veľmi, keď sme teda komunikovali o tomto bode, tak veľmi správne poznamenala, že pozor, aj 1 eurová odplata je hospodárska činnosť, tak nechceme tu mať ako keby nájom kvôli hospodárskej činnosti a výzve, v ktorej sme zapojení o rekonštrukciu kultúrneho domu, alebo teda komunitnej našej budovy, ktorá je bývalé kino. Aktuálne beží súťaž na dodávateľa prác. Tento projekt máme predschválený, už komunikujeme, sme na odbornom hodnotení, nakoľko teda riadiacim operačným orgánom, nakoľko tieto peniaze by mali byť použité cez Fond spravodlivej transformácie. Mali by sme naň, ak samozrejme všetko pôjde, tak dostať cez 1 000 000.
eur a sú to tak pre nás dôležité peniaze, že tá hospodárska činnosť pre nás nemá význam. Ale na strane druhej body v tejto výzve získavame za to, že tento priestor je využívaný okrem, nazvime to, správy obecného úradu alebo ofisov, tak sú tu aj iné komunity, alebo sídlia tu aj iné komunity, ako napríklad práve divadelníci, záhradkári, alebo teda ponovom aj Červený kríž, áno, ale aj Urbár, ďakujem. Takže na tom chytáme veľmi veľa bodov, čo je v tejto výzve dobré. No a ak všetko pôjde ako má, v ideálnej predstave, tak radi by sme aj, ak nám pošlú žiadosť o NFP, aj začali s realizáciou. Máme to predschválené, ale samozrejme zmluvu ešte nemáme. Tak uvidíme, že čo. Tu ale vyzdvihnem jednu vec, ako som povedal, investície na prerábku kultúrneho domu by boli z Fondu spravodlivej transformácie, tam je nejaká alokácia, je tam nejaký zásobník schválených projektov, je to Juskový projekt a lehota pod Vtáčnikom z celého zásobníka projektov bola prvá, ktorá svoj projekt podala z tých schválených projektových zámerov, ktoré v zásobníku sú. Tým chcem povedať, že síce sú tam aj mesta, ale my pracujeme naozaj pilne na tomto projekte. Takže trošku sme predstihli konkurenciu iné obce, iné mesto a veríme, že sa nám to celé podarí zrealizovať. No, ale práve preto nechceme, alebo teda nemôžeme uzavrieť nájom, ale chceme tu dať teda priestor aj urbánnemu spoločenstvu. Tak ako má urbánne spoločenstvo, nejde o nič výnimočné, aj urbánne spoločenstvo Malá Lehota je stále v dome klube dôchodcov Malá Lehota, tiež bezodplatne. Otváram formálne diskusiu. Ak nie je, tak tu nebudeme ani brať na vedomie nebudeme ani nič brať na vedomie, takže, ale vlastne môžeme zobrať návrh, ale nie, tam je prenájom, nebudeme ani hlasovať, dobre? Pôjdeme hneď k ďalšiemu uzneseniu. Ďalším bodom, a teda aj uznesením, ktoré bude nasledovať, je opäť s Urbárom Veľká Lehota. A je to dodatok číslo 1 k nájomnej zmluve číslo 2 z roku 2019, ktorý obec má v nájme detské ihrisko na Kovačovej ulici. A to je dodatok. Zmluva mala číslo 2 v roku 2019. A teda ideme, vlastne tam sme by si platili 200, neviem koľko eur, 100, no proste nejaké peniaze, nejaké finančné zdroje a teraz nám Urbár v rámci dobrých vzťahov dáva tento priestor za 1 euro ako nájom. S tým, že si tam všimol aj investície, ktoré sme dali, keď bolo potrebné, ako dopadové plochy a podobne. Takže opäť nejaký komunitný priestor a snažíme sa aj Urbár, aj obec k tomu pristupovať spoločne, no a nechcú, aby sme im platili nájom, tak 1 euro. Utváram diskusiu. Ak nie, poprosím návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 16 z roku 2025. Obecné zastupiteľstvo po berie na vedomie návrh na dodatok číslo 1 k nájomnej zmluve číslo 2/2019 s Urbárskym pozemkovým spoločenstvom Lehota pod Vtáčnikom. Čas Veľká Lehota so sídlom Kovačova 338/84 9724 Lehota pod Vtáčnikom IČO 42372-836. Obec schváľuje dodatok číslo 1 k nájomnej zmluve číslo 2/2019 s Urbárskym pozemkovým spoločenstvom Lehota pod Vtáčnikom, čas Veľká Lehota, so sídlom Kovačova 338/84 9724 Lehota pod Vtáčnikom, IČO 42372-836 podľa predloženého návrhu.
Poďme k hlasovaniu. Kto je za predmetný návrh? Konštatujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Je 18 hodín. Spýtam sa, či sú nejaké príspevky do diskusie zo strany verejnosti. V tomto priestore prípadne samozrejme na záver dáme priestor verejnosti, ale ak je nejaký dotaz, návrh. Kľudne aj na záver, keby ste ešte chceli, není problém. Nebudeme dávať prestávku, dobre, pôjdeme súvislo. Ďalším bodom je zmena a doplnenie nájomných zmluv z dôvodu prevodu SHR na SRO. Dovidenia, pani riaditeľka. SHR. Materiál predniesie pán prednosta, tu len teda ide o zmenu slobodne hospodáriaceho rolníka na právnu formu SRO a to má nejaký právny postup v prípade verejného majetku. Ďakujem. Ak si pamätáte, v mesiaci december sme mali pripravený materiál na úpravu zmluvy s pánom Marianom Gašparovičom ako samostatne hospodáriacim rolníkom. Z toho titula, že v tom čase, keď sa pripravili materiály, keď malo byť týždeň, keď bol zastupiteľstvo, prišiel a požiadal o výmaz z registra samostatne hospodáriacich rolníkov, tak tým pádom vlastne nedošlo k úprave tej existujúcej zmluvy. Vlastne on prešiel na inú formu podnikania, bude podnikať ako spoločnosť s ručením obmedzeným a vlastne má záujem o uzavretie zmluvy na pozemky, ktoré predtým obhospodároval ako samostatne hospodáriaci rolník. Je pripravený vlastne návrh, nakoľko nie je to bežný prechod z jednej formy podnikania na druhú, urobil to takým trošku iným spôsobom, tak máme pripravený uznesenia vo forme budúceho zámeru, vlastne prenajme tento majetok vo vlastníctve obce ako prípad hodný osobitného zreteľa, s tým, že bude už uvedený iba dva pozemky, je to pozemok 3044/3 a 3046, obidva sú EKN, prvý je o výmere 70 310 m2, druhý je o výmere 43 274 m2 a pôjde o nájom v zmysle zákona 504/2003 zbierky zákonov najmä poľnohospodárskych pozemkov. Tam v tom zákone je stanovená cena bežná, ktorá sa vlastne používa pri stanovení nájomného za hektár. To vychádza vždy z údajov z katastra. Teraz sme trošku v takom diskomforte, že nie je online kataster portál. Tam vlastne, keď ste si zapli vrstvu agro, tak boli tam priemerné ceny nájmu za hektár, ktoré sú aj v našej obci, ale vlastne vieme sa k týmto údajom dostať oficiálne z katastra. Ale toto je vlastne prvý krok, že bol schválený budúci zámer prenajať tieto pozemky ako prípad hodného osobitného zreteľa a po uplynutí tej lehoty minimálne 15 dní pred rokom zastupiteľstva by sa na budúcom obecnom zastupiteľstve schváľovali už riadny nájom, riadna zmluva. Ďakujem. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Tak toto sme mali aj na pracovnej porade, tento bod, ale nie na poslednej, ale ak nie, tak to prosím uznesenie. Uznesenie číslo 17 z roku 2025. Obecné zastupiteľstvo po berie na vedomie informáciu o zmene právnej formy podnikania pána Mariana Gašparoviča. Schvaľuje budúci zámer prenajať majetok vo vlastníctve obce Lehota pod Vtáčnikom, pozemok registra katastra nehnuteľnosti parcelné číslo 3044/3, katastrálne územie Lehota pod Vtáčnikom, trvalý trávny porast o výmere 72 310 m2, zapísaný na liste vlastníctva číslo 4418, katastrálne územie Lehota pod Vtáčnikom, pozemok registra katastra nehnuteľnosti parcelné číslo 3046, katastrálne územie Lehota pod Vtáčnikom, orná pôda o výmere 43 274 m2, zapísaných na liste vlastníctva číslo 4418, katastrálne územie Lehota pod Vtáčnikom. Ako prípad hodný osobitného zreteľa v zmysle paragrafu 9a odsek 2 písmena zákona 138/1991 zbierky o majetku obcí znení neskorších predpisov za podmienok užívania prenajatých pozemkov na poľnohospodársku činnosť a ich obhospodárenie v zmysle zákona
504/2003 zbierky zákona o nájme poľnohospodárskych pozemkov, poľnohospodárskeho podniku a lesných pozemkov a o zmene niektorých zákonov. Hlasujeme, kto je za. Zdržal sa niekto. Je niekto proti. Konštatujem 8 za. Bodom číslo 13 je vyjadrenie obce k zriadeniu vecného bremena k nehnuteľnosti o vlastníctve Urbaru Malá Lehota pozemkové spoločenstvo. Na poslednej pracovnej porade starosta obce prezentoval informácie poslancom, v akom štádiu je každá jedna z troch možných individuálnych bytových výstavieb v Lehote pod Stačníkom. Na ceste alebo v časti Malá Lehota na ulici Úzkej obec vlastní niekoľko potenciálnych stavebných pozemkov, ktoré je podľa územného plánu obce od roku 1997 možné zastávať individuálnou bytovou výstavbou, avšak cesta alebo teda parcela, ktorá k ním vedie, je vo vlastníctve Urbaru Malá Lehota. Na základe toho medzi obcou a Urbarom prebiehajú už dlhšiu dobu rokovania, ktoré teda okrem osobného charakteru prešli aj do písomnej formy, s tým, že na pracovnej porade ma poslanci poverili ešte raz rokovať s Urbarom o prístup a uloženie inžinierských sietí. Na čo som im teda poslal list s tým, že chcem to prezentovať na valnom zhromaždení Urbaru Malá Lehota. K tomu ale prišlo stanovisko Urbaru, neviem teda či aj výboru, alebo len pána predsedu, o tom, že nestačí list pána starostu, ale chce formu uznesenia. Tak nie len zaviazať starostu listom, ale chce to vo forme uznesenia. Preto tento materiál dávame už teraz do zastupiteľstva, aby som išiel prípadne na valné zhromaždenie vo forme uznesenia, nielen listu. O čo tu ide? Ide tu o to, aby sme predávali pozemky, tak predávali pozemky s prístupom. Pozemky bez prístupu nie je možné zastávať. Ak tu máme platiť nejakú odplatu urbárnemu spoločenstvu, čo obec sa tomu nebráni, tak to musí mať nejaký režim vychádzajúci z logiky veci a z princípu, ktorý vychádza z majetku alebo teda zákona o majetku obcí. Či už forma vecného bremena alebo nájmu. My sa nájmu bránime, pretože nájom je opakovateľný. Urbár teda, ja chápem, že vlastní pozemok pod existujúcou cestou úzka ulica, ale my, ak začneme platiť nájom pod ulicou úzka ulica Urbáru, tak potom prídu aj iné subjekty, ktoré vlastnia pozemky pod cestou, či už právnické alebo fyzické osoby. Preto starosta obce nechce platiť nájom a radšej tam pozemky predávať nebudeme. Navrhujeme jednorazové vecné bremeno, odplatu, tak ako nám zákon umožňuje, stanovuje, a toto je forma, ktorú Urbáru ponúkame. Urbárne spoločenstvo listom teda požaduje uznesenie, ja to rešpektujem, preto tento materiál. Prečo nechceme nájom? V podobe platenia nájmu pod pozemkom alebo za pozemok pod cestou nie je nič iné ako mýto. Nebudem platiť mýto na úzkej ulici. Nebudem ako starosta podpisovať nájomnú zmluvu za pozemok na ulica ešte má Jesenského, myslím, je časť parcely Urbárska. Taktiež ministerstvo alebo Slovenská republika vlastní výrazné parcely pod ulicou Obrancov Mieru.
Taktiež Lesy SR Slovenskej republiky vlastnia parcelu pod Obrancov mieru pod ulicou Partizánska. Taktiež Veľkolehocký Urbár a iné právnické osoby a súkromné osoby. Ak by sme započali platenie nájmu voči jednej osobe, museli by sme voči iným právnickým osobám. Toto nepokladám za šťastné riešenie. Navrhujeme, áno, práve vecné bremeno, jednorázové, vôbec sa tomu nebránime, kľudne si dáme znalecký posudok. A pán predseda teda nás vyzval na dodanie uznesenia, tak by som bol veľmi rád, keď podporíte tento návrh na uznesenie, aby sme mu poslali návrh uznesenia. Tu len chcem povedať, že komunikácia je niečo ťažšia, ale nevadí. V prípade jednej z týchto troch možných projektov na IBV nebude realizovateľný a realizovaný v nejakej dohľadnej dobe. Žiaľ. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Ak nie, tak... Prepáč, ja sa chcem vás spýtať, že akože jasné, uznesenie je v poriadku, ale stále platí to, že sme ťa ako poslanci poverili, alebo teda vyzvali, aby si to prezentoval aj na obecnú, teda na valnú. Áno, platí, aj budem prezentovať k tomu, ako vidíte v tom materiáli, v tom liste, ako si sa táto skutočnosť opomenula. Ja to rešpektujem, ale áno, pôjdem a budem prosiť podielníkov, aby sme sa dohodli právnym spôsobom o prístup. Ešte pán Bobok. Ja som vlastne chcel niečo podobné povedať, že by bolo možno dobre sa rozprávať s výborom do Báru. Pán predseda je špecifický človek, to znamená, určite by bolo dobre si sadnúť možno s tým výborom a o týchto veciach sa s tým vydovedať, respektíve na tej schôdzi povedať to a nech sa hlasuje teda vlastne. Ja som požiadal o účasť byť na výbore, opäť bola opomenutá. Je ešte nejaký príspevok, ale áno, to platí, budeme hovoriť, až rokujeme, no nie je všetko, je to jednoduché, ľahké, ale ideme ďalej, takže nech sa páči. Poprosím návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 18 z roku 2025. Obecné zastupiteľstvo po A berie na vedomie návrh Urbaru Malá Lehota pozemkové spoločenstvo so sídlom Krížna 932/2, 97242 Lehota pod Vtáčnikom IČO 422 84881 na zriadenie vecného bremena na nehnuteľnostiach parcela E, katastra nehnuteľnosti registra číslo 3, pomočka 1725/107 a parcela E, katastra nehnuteľnosti registra číslo 3, pomočka 1725/207, evidovaných na liste vlastníctva číslo 3203 v katastrálnom území Lehota pod Vtáčnikom dňa 18.12.2024. Po B žiada starostu pokračovať v rokovaní s Urbarom Malá Lehota pozemkové spoločenstvo so sídlom Krížna 932/2, 97242 Lehota pod Vtáčnikom IČO 422 84881 vo veci uzatvorenia zmluvy o zriadení vecného bremena na právo uloženia, oprav a údržby inžinierských sietí, verejnej komunikácie a práva prechodu peši a prejazdu motorovými vozidlami ku pozemkov vo vlastníctve obce Lehota pod Vtáčnikom na časti pozemkov parcela E, katastra nehnuteľnosti registra číslo 3, pomočka 1725/107, druh pôdy trvalý trávnatý porast vo výmere 1755 m2 a parcela E, katastra nehnuteľnosti registra číslo 3, pomočka 1725/207, druh pôdy trvalý trávnatý porast vo výmere 3949 m2 evidovaných na liste vlastníctva číslo 3203 v katastrálnom území Lehota pod Vtáčnikom vo vlastníctve Urbaru Malá Lehota pozemkové spoločenstvo, a to formou jednorazovej odplaty, pričom dotknuté časti pozemkov a presná výmera budú vymedzené na základe geometrického plánu. Prosím, hlasujeme, kto je za. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Ďakujem, tak budeme rokovať a pôjdeme aj na valné zhromaždenie vo forme uznesenia. Ďalším bodom je bod číslo 14, schválenie spolufinancovania oprávnených výdavkov a neoprávnených výdavkov projektu Modernizácia komunikácie na ulici Obrancov mieru v Lehote pod Vtáčnikom.
Ako viete, jeden z projektov, na ktorom pracujeme, je práve výzva Ministerstva regionálneho rozvoja, kde máme predschválených 252 000 eur. Z celkových nákladov po už novej DPH 362 000 eur. K tomu tým, že už sme veľmi ďaleko, tak s nami komunikuje už nie MIRI, ale Ministerstvo dopravy, ktoré v nejakých aktualizáciách nás vyzvalo aj k tomuto uzneseniu, že ďalší orgán samosprávy súhlasí s touto výzvou alebo so zapojením sa do projektu. Je to skôr taký štandard. Tieto uznesenia, keď sa zapájame do nejakých mimorozpočtových víziev, pri tejto výzve to pôvodne nebolo, ale bola tam druhá aktualizácia, alebo teda aktualizácia číslo 2, v ktorej sa uznesenie vyžaduje. No a ak všetko pôjde ako má, tak by sme samozrejme išli čím skôr aj do realizácie, ale ministerstvo nás vyzvalo na doplnenie našej žiadosti o nejaké materiály a jeden z materiálov je aj predmetné uznesenie, takže zajtra by sme ho poslali aj na ministerstvo dopravy alebo to nahrali do systému. Otváram diskusiu v tomto bodu. Ak nie, tak poprosím návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 19 z roku 2025. Obecné zastupiteľstvo po a berie na vedomie, poprvé, zabezpečenie finančných prostriedkov z rozpočtu obce na spolufinancovanie oprávnených výdavkov projektu modernizácia komunikácie na ulici Obrancov mieru v Lehote pod Vtáčnikom. Po druhé, zabezpečenie finančných prostriedkov z rozpočtu obce na spolufinancovanie prípadných neoprávnených výdavkov projektu modernizácia komunikácie na ulici Obrancov mieru v Lehote pod Vtáčnikom. Po B schvaľuje poprvé zabezpečenie finančných prostriedkov z rozpočtu obce na spolufinancovanie oprávnených výdavkov projektu modernizácia komunikácie na ulici Obrancov mieru v Lehote pod Vtáčnikom. Po druhé, zabezpečenie finančných prostriedkov z rozpočtu obce na spolufinancovanie prípadných neoprávnených výdavkov projektu modernizácia komunikácie na ulici Obrancov mieru v Lehote pod Vtáčnikom. Prosím, hlasujeme, kto je za. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Nie. Bodom číslo 15 je návrh na použitie rezervného fondu obce Lehota pod Vtáčnikom. Ja len také intro, každý rok máme toto uznesenie a potom tieto finančné prostriedky aj do rezervného fondu vraciame. Materiál predniesie pán prednosta, ja k nemu len poviem, že podielové dane, ktoré chodia od štátu, tak sú výrazne nižšie v porovnaní s rokom 2024. V prepočte to je približne do 20 000 eur mesačne. Uvidíme, čo bude v marci, ale tento krok je k tomu, že v máji nemá byť vyplatená podielová daň, čiže žiadny príjem od štátu, aj keď sa hovorí, že teda z vyjadrení pána predsedu z MOSu, že má prísť len na úrovni 5 eur na obyvateľa, čo je približne 18 000 eur. My dostávame cez 100 000 mesačne, čiže s týmto budeme musieť hospodáriť. Máme sa na máj pripraviť. Je pravda, že štát to takto robí každý rok, ale každý rok samosprávy dofinancoval príjmom dane z príjmov právnických osôb. A tento rok tomu tak nebude. V rámci racionalizácie v štáte štát šetrí opäť na samosprávach. Tým, že mzdy vyplatené byť musia, tak my musíme a samozrejme bežné výdavky, energie, faktúry a podobne, tak my musíme šetriť takýmto spôsobom. A pripravíme sa na máj aj týmto uznesením. A keď všetko pôjde ako má, pôjde dobre, tak aj to uznesenie je postavené tak, že tie peniaze vrátime. Pán prednosta, nech sa páči. Bolo povedané všetko, vlastne len pre doplnenie, keď sme porovnávali január 2024
2024 s januárom 2025, že taký bol rozdiel vo financovaní materských škôl, tak rozdiel bol za ten mesiac 10 000 eur v neprospech obce. Keď boli podielové dane, vyšla vyššia suma na materské školy ako teraz, keď to ide cez normatívne financovanie. Tak vlastne takýmto spôsobom sa to bude uberať pravdepodobne celý rok. A ako bolo povedané, ak príde v máji 19 000 eur podľa počtu obyvateľov súčasného, tak je to len asi 1/5 z toho, čo chodí bežne a nestačí to vlastne na pokrytie ani základných odvodov, ktoré máme zo zákona povinnosti za našich zamestnancov odviesť. Toto sa netýka vlastne financovania škôl, školských zariadení, tie dostanú tie svoje podiely. Toto je vlastne na ostatný chod a zabezpečenie všetkých nákladov, ktoré sú napríklad aj predávky, ktoré platíme za energie bytových domov, ktoré potom sa rozúčtovávajú, alebo nebytových priestorov, ktoré potom až rozúčtovávame na základe zúčtovacích faktúr dodávateľov energií, čiže to celé bude počas toho roka trošku tak narušené. A to, ako každý rok boli výpadky, v máji ešte bývali tie podielové dane dobré, býva to vždy cez letné mesiace, jún, tak sa to teraz vlastne priblížilo bližšie k začiatku roka. A keď ten máj vypadne, tak uvidíme, čo bude. Ale je tam zatiaľ tá možnosť použiť rezervný fond do konca roka, možno počas roka bude prijatý nejaké odporúčania alebo doplnenie zákona rozpočtových pravidel, to bolo pred 2 rokmi, že sa budú dať použiť možno rezervné fondy na bežné výdavky obci, lebo bude to dosť likvidačné pre všetky samosprávy. Ďakujem, takže žiadnu obecnú políciu, hej? Požiadavky, ale nie. Otváram diskusiu. Ak nie, tak poprosím o uznesenie. Uznesenie číslo 20, 2025, obecné zastupiteľstvo Po a berie na vedomie návrh na použitie finančných prostriedkov z účtu rezervného fondu na dočasné preklenutie nedostatku finančných prostriedkov na bežnom účte v priebehu rozpočtového roka 2025. POBE schváľuje použitie finančných prostriedkov z účtov rezervného fondu obce Lehota pod Vtáčnikom na dočasné preklenutie nedostatku finančných prostriedkov na bežnom účte obce v priebehu rozpočtového roka 2025. Použité finančné prostriedky sa vrátia na účet rezervného fondu obce Lehota pod Vtáčnikom najneskôr do 31.12.2025. Ďakujem, hlasujeme, kto je za. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Nie. Bodom číslo 16 sú interpelácie poslancov v prípade odborných tém, na ktoré by sme museli odpovedať 30 dní. Má niekto? Ak nie, tak otváram bod číslo 17, diskusia rôzne. Sa páči, ak máte, pani poslanky a poslanci, nejaké postrehy, podnety. Ak nie sú, ja poviem jednu vec, ktorou sme žili posledné obdobie, alebo teda jednu z vecí. Jednou je petícia časti obyvateľ, alebo teda časti Malá Lehota, alebo v časti Malá Lehota. Tam sme začali robiť, ale nie, ale realizátor prác a investor spoločnosť T-Com, optickú sieť v časti od ulice Hájska po 4. apríl, nazvime to pracovne Stará Malá Lehota, kde nie je možné z pohľadu ochranných pásiem plynovodu a vodovodu ísť zemou, tak ako v iných častiach Malej Lehoty alebo Veľkej Lehoty, a z pohľadu majetkoprávnych a priestorových častí. Realizátor prác, spoločnosť, ktorá to realizovala, začala inštalovať drevené stĺpy. Viacerí ste sa obrátili na obec, teda aj na vás sa obracali ľudia, prišla tam petícia, my sme teda aj s petičným výborom si prešli celú inkriminovanú časť, aj teda nie jedenkrát, ale zvolali sme také pracovné stretnutie za účasti projektanta, T-Comu,
realizátora spojstavu a podobne. Množstvo stĺpov bolo demontovaných s tým, že začali sme v takom zrýchlenom režime z pohľadu obce budovať to, čo sme chceli v minulosti niekoľko rokov, a to je sieť verejného osvetlenia, ktorá v minulosti možná nebola, alebo teda nie je tu úplne dobrá, napríklad v priestore pred kaplnkou svätého Vendelína, na ulici 4. apríla, na ulici Dedinská a v priestore časti Úzke a podobne. Verejnosť aj tá z pohľadu petičného výboru to zobrali veľmi pozitívne. Nebolo tomu tak, teda neinštalovali sme teda tie naše stĺpy oceľové, ktoré budú slúžiť okrem teda tejto siete optické na verejné osvetlenie a rozhlas. Všade, napríklad na ulici Hajskej, tam nechceli stĺpy, už ich chcú, keď videli, že dobre robíte aj osvetlenie, tak teraz zase opak, teraz chcú stĺpy. Takže tento prípad sme akčne vyriešili. To, čo sme mali nejakým spôsobom rozpočtovo pripravené, čo sa týka verejného osvetlenia na niekoľko období, alebo teda dekád v roku na zdravie, tak sme to stihli v takom termíne stanovenom do konca februára tohto roka. No a nové osvetlenie časom, hej, aj poveternostné podmienky jedno s druhým, teda nebude vynovené len na ulici Bánickej alebo 1. mája a ešte nejaké svetelné body vo Veľkej Lehote, ale aj práve v tejto časti obce. Čiže myslím si, že veľmi, veľmi odborné sme k tomu pristúpili a dával by som tak opäť poďakoval technickému úseku, že to bola Vysoká škola projekcie z našej strany. Nemám negatívnu spätnú väzbu teraz až na prípad, že si želajú stĺpy na ulici Hajskej, čo si neželali. Teraz pravý opak, so svetelným bodom, tak uvidíme, že ešte sme tam v rokovaní, ale odmietam zatiaľ isto nejakého riešenia stĺpov na verejné osvetlenie na ulici Hajska, pretože tu pozemkovo nie sme na našich pozemkoch, ale na pozemkoch Urbáru. A Urbár Malá Lehota je dohodnutý na finančnom plnení so spoločnosťami, ktoré tu majú inžinierské siete. A ja nebudem Urbáru platiť za niečo, čo slúži verejnosti. Tak sme sa aj stretli s pánom predsedom Urbáru, aj s tými ľuďmi, ktorí tam bývajú. Zatiaľ nejaká dohoda zo strany Urbáru a vôľa nie je. Sme ochotní pomôcť, vieme urobiť, zrealizujeme, ale Urbár ako vlastník pozemku musí súhlasiť s uložením sieti alebo teda stĺpu verejného osvetlenia na pozemku, ktorý vlastní, rovnako ako tomu urobil napríklad Veľkolehocký Urbár, kde v priestore na parcele Partizánskej ulice nám dal túto parcelu do nájmu za 1 euro, kde chceme teda vybudovať verejné osvetlenie v budúcnosti a kde teda územné konanie beží. Prečo sme sa takto rozhodli dať si výložníky verejného osvetlenia na naše budúce stĺpy? No preto, lebo aj stredoslovenská distribúcia narážala v konaniach a v jednaniach, ktoré sme s ňou viedli, na to, aby sme pomaly začali platiť za svetelné body na tých betónových stĺpoch. Tak samozrejme peniazy nikdy nebude viac, bude len menej a akékoľvek výdavky chceme kresať na minimum, preto sme takto v tejto časti vyriešili situáciu. To je to, čo som chcel povedať. Druhú vec, prišla miera separácie za rok 2024. Keď sme nastupovali, bola na úrovni 20 niekoľko percent. Nechcem povedať presne konkrétne,
ale teraz máme na úrovni 52,87%, čo je fantastické číslo. A vďaka tomu stále držíme poplatok pod 40 eurami na osobu. Pôvodne som myslel, že budeme voziť odpad do Partizánskeho na technické služby, ktoré už majú technológiu na mechanickú biologickú úpravu, aby sme vyšli ako keby brezinu a nejaké výdavky. Keď uvideli naše čísla, tak povedali, že nám to nevedia urobiť tak lacno. Že to urobíme jednak dobre a nie je priestor meniť koncovku odpadu, teda zo skladky handlovej do inej skladky, kde sa ešte ten odpad zdrví. Technické služby mesta Partizánskeho túto technológiu majú, tam som teda rokoval, hovoril som o tom na poslednom zastupiteľstve, že ma také rokovanie čaká. No a prečo to spomínam? Lebo keď sme teda komunikovali, tak pán prednosta vyjadril takú peknú vetu, že hovoríš to príliš skepticky, že povedz to s takou väčšou ováciou, že takéto miere separácie nemajú ani obce, ktoré majú zberné dvory, moderné, nové. Takže v odpadom hospodárstve ideme dosť dobre, si myslím, dobrým smerom. Ešte by som vás rád pozval na fašiangy, kde budú v našej obci v sobotu 1. marca. Fašiangovníci pôjdu v časti Malá Lehota smerom teda po celej obci. Maškarný ples, ktorý bude v nedeľu a ktorý robí komisia športu. Detský maškarný ples, ktorý máte deti, určite príďte, dali si na tom záležať. Ja im za to ďakujem. No a máme potom dve také zaujímavé podujatia. Jedno je k Medzinárodnému dňu žien. Divadlo Odvážila som sa, odporúčam, nie len teda pre ženy, ale hlavne pre mužov, ktorí pozvú svoje priateľky alebo manželky, kľudne môžete prísť. A jednu diskusiu 14. marca Černobyl zakázaná zóna. Je to pán, taký mladý človek, ktorý už je medzinárodne uznávaným odborníkom na túto oblasť. Myslím, že už má nejakú licenciu z Viedne, z Medzinárodnej atomovej federácie, alebo ak sa volá táto organizácia. A teda nebude hovoriť len o udalostiach počas výbuchu, ale aj to, ako vyzerá tento priestor teraz, je naozaj veľmi zaujímavé ho počúvať. Takže pozývam aj na túto diskusiu. A tak ako veľmi dobre poviem tak, že vyznela tá výstava tropických preparátov a vôbec morských živočíchov minulý rok v priestore obecného úradu, tak táto diskusia bude spojená aj s výstavou obrazov, fotiek Černobylu, ktorá bude inštalovaná aj obecného úradu do 31. marca. Čiže ak nestihnete diskusiu, tak potom si prídete pozrieť túto výstavu, bude to rozhodne stáť za to. To je z mojej strany všetko. Ak sú ešte nejaké otázky, nech sa páči. Ak nie, tak ďakujem za konštruktívny priebeh tohto zastupiteľstva a pochopenie, že sme nemali zvolané komisie, ale ten najdôležitejší bod sme mali na rade školy. A komisie pôjdu od začiatku marca hneď po jarných prázdninách k pracovným bodom, máme ich tam veľa. Takže tak. Ďakujem, týmto ukončujem 19. rokovanie zastupiteľstva.